to na Slovensku je vôbec také čudné, pretože v normálnom svete existujú strany, napríklad sociálna demokracia, tak u nás Smer, samozrejme, to je niečo iné, táto obchodná spoločnosť. Čiže a Smer, čo je to Smer? Potom existuje, ja neviem, kresťanský. No, Smer je Smer SD a malo by to byť Smer SRO. Ja no? Som navrhoval, že po Bašternákovi a Kočnerovi, že Smer SDPH. No ale chcel som iné povedať, že v zahraničí teda sú normálne... Skôr bez DPH. Že sú tam skrátka kresťanskí demokrati, konzervatívci, liberáli a u nás čo strana, to rozprávkové združenie. Rozumiete? SAS, to nikto nevie, čo to je. Sloboda a solidarita. Ako z toho názvu to nevyplýva však. Potom je, že za ľudí. No. Ako keby boli strany aj za veverice. Že všetky sú za ľudí. Nie? No. Potom ďalšia je to čo Olga založila, že Oľa, no. To je nezrozumiteľné. Potom, že sme rodina. Rozumiete? Niekto má 10 detí s 5 ženami a už je to rodina. 10. To je rozvetvená. A vraj rodina je základ štátu. Nie? Tak ale... Ďakujem pekne za taký štát. No vidíš. Takže u nás sú samé také, tak potom čo sa čudujete, že majú nepochopiteľné rozhodnutia, keď oni sami o sebe sú nepochopiteľné existencie ako subjekty. No, to som pekne povedal. Tiež som nerozumel nič, ale dobre. Oni by sa mali premenovať. Bez vulgarizmov. Mi sa to páčilo, čo si tie názvy, že si naozaj, je to tak, ako si povedal, aj SAS by sa rozhodne, oni by sa mali premenovať v súvislosti s tým, čo som čítala. V indiánskom jazyku by sa mohli volať tí, čo vedia všetko povaliť. Alebo tak, a v slovenčine, v našom jazyku by mohli byť povalači. SAS už neznačí sloboda a solidarita. Oni by si to mali dať zmeniť na SAS. SAS. Sulík. No tak sme im ponúkli niekoľko možností dnes. Tak sa možno chytia.